Prajem vám krásny pondelok. Nahodila som si balísky outfit, pretože dnešná téma, alebo téma celého tohto týždňa bude dovolenka, dovoliť si. A takéto nádherné šatičky a klobučík som si doniesla z dovolenky na Bali, lebo som si to dovolila a tak som sa patrične ohakla. Keď sa na semíkoch pýtam, alebo na workshopoch, alebo kdekoľvek, pýtam ľudí, koľko času si dovolíš sám pre seba? Koľko minút alebo hodín? Tak niekedy mi povedia, že fúha, ani minútu. Lebo všetci ostatní sú dôležití. A keď zvýši čas, až potom som ja. Tak chyba lávky. Pretože najdôležitejší človek vo vesmíre som ja, to vy už viete, a ty, pretože sám so sebou človek žije až do smrti. A hoci samozrejme, keď sú deti malé, tak im dávame prednosť a veľkú starostlivosť, tak viete, ako to je napríklad v takom lietadle. Najprv si nasadí masku, pri katastrofe masku matka. Až potom nasadzuje masku dieťaťu. Pretože keď to nestihne, tak naopak je to celé zle. Dieťa ju nezachráni, ale matka dokáže zachrániť dieťa. Keď ty budeš v pohode, dokážeš pomáhať ostatným, zachraňovať ostatných. A aby si bol v pohode, aby si bola v pohode, potrebuješ si dovoliť čas pre seba. Tak koľko času pre seba si dovoluješ práve ty? Pol hoďky? Hoďka? 2 hodiny? Alebo aj viac? Ja som sa pomaličky dopracovala od 0 denne až po 3 hodiny. Zhruba 3 hodiny si venujem sama sebe. Kedy sa hýčkam, kedy meditujem, kedy robím veci, ktoré vyživujú moju dušu. A to je tiež odpoveď na to, na čo sa často pýtate, ako je to možné, že si furt taká vyrehlená. No nie som. Furt nie som, ale v tom čase, kedy si dovolujem, si dobíjam tie baterky. A potom môžem byť v pohode a rozdávať na všetky strany to, čo chcem rozdávať. A takisto to môžete urobiť aj vy. Ja zo začiatku tiež to neboli 3 hodiny, zo začiatku to bolo možno 10 minút, možno to bola utrhnutá uchytkom prechádzka alebo utrhnuté pár minutiek niekde v kľude. Ale postupne som prišla na to, že to je to najlepšie, čo môžem urobiť. Dovoliť si čas pre seba. Potom, keď som oddychnutá a plná energie a sebalásky, môžem rozdávať lásku a čas druhým. A tak dnes si určite, že koľko denne času pre seba si dovolíte. Ak to nejako nejde, tak začnite aspoň 5 minútami, kedy si poviete, že toto budem robiť, takto sa budem hýčkať za tých 5 minút. A postupne môžete pridávať. A možno za rok, za 2 sa dostanete aj na tie 2-3 hoďky denne, ako som sa dostala ja. Ja som objavila takú vec, že stačí vstať o nejaký čas skôr a ráno mám ten čas, ktorý si darujem. Nemusíte meditovať, môžete ísť na masáž, na nechtiky, ku kaderničke. Proste niečo, čo vám robí radosť. Šport, hocičo. Od dnes si budeš dávať čas pre seba. Budeš si dovoľovať, robíš si dovolenku každý deň. Možno, že len 10 minút, ale dovolíš si. To je úloha dnešného dňa. A rozhodni sa práve teraz, koľko tej dovolenky denne si dovolíš. A napíš do komentu. A malo by som ešte nejaké reklamné okienko hodiť, ma upozornil môj admin. Takže pod videom máte nejaké produkty, ktoré si odo mňa môžete stiahnuť zdarma, alebo možno aj nejaké platené sú tam. A všetky smerujú k tomu, aby ste žili šťastný život. Prajem vám krásny deň. Dneska si dovoľujeme hýčkať sa. Majte sa a hrajte sa.